Dobrú chuť prajeme. Dobrú chuť. Mňam, mňam, mňam. Počkaj, Miláček. Nie je horúca polievočka. Dobre sama, ale počkaj, musíme to. Nie dobre? Nie dobre tak? Viacej už nejde. Dobre, no však. Ale prečo odsunúť? Prečo? Lauška, som ťa 2 cm prisunula. Dobre teraz? Nemám to dať až dozadu. No. No, dobrú chuť každému. Teraz určite nemáš dobre. Dobrú chuť. Dobrá polievočka. Čo za rafová polievka s brokolicou? U nás komplet všetko. Nehovor to pred svojou dcerou. Však ona má inú. Potom sa opičí po tebe.